Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujem sa Bootstrapu 4. Dnešnou témou budú odznaky. Čím sa líši odznak od alertu? Zatiaľ čo alert zaoberá všetko voľné miesto, nielen samotný text, tak ak máme odznak, čo predstavuje tento sivý obložník, tak ten ohraničuje len vlastný text a veľkosť toho odznaku sa prispôsobuje okoliu. Môžeme si to skopírovať. Vyhodím index.js, idem do editu, použijem túto možnosť, riadkový komentár a idem pridať tie odznaky. Uložím. Môžem samozrejme meniť farbu tých odznakov rovnakým spôsobom, ako som to robil aj pri alertoch. Mám tu už toho veľa, tak idem pomazať, nechám si iba nadpis a prvé dva alerty, ostatné pomažem. Odznak môže byť primárny, úspech, info, varovanie, nebezpečenstvo, svetlý, tmavý. Pozrieme si dokumentáciu oficiálnu. No a tu je zaujímavé toto. Vytvoríme si tlačidlo, trieda tlačidlo, tu nastavíme farbu na primárnu a do toho tlačidla vložíme odznak. To je toto číslo 4. Tu nastavujeme farbu. Skopírujeme si to a nahradíme toto všetko tlačidlom. Zmeníme to na úspech. Ten malý označík a máme zelenú farbu. Jediná ďalšia vec, čo nás tu čaká, je pilulka. Jediný rozdiel je to, že tie okraje sú viacej zaokrúhlené. Tento raz použijeme naše rozšírenie, takže napíšem B4 a vyberiem si odznak pilulka. Tu ako vždy mám všetky možnosti, ktoré môžem použiť na farbu. Vyberiem si nebezpečenstvo. Dám tu aj nejaký text. Brian D. Uložím a vidím, že naozaj pilulka je viacej zaokrúhlená ako klasický odznak. Môžem tú pilulku presunúť do tlačidla. Takže to vystrihnem a nahradím ten vnútorný obsah a tu dám Video Game High School. Uložím a mám v rámci tlačidla pilulku. Tým končím túto jednoduchú lekciu venovanú odznakom a pilulkám.